Takáto hra sa predala 10 miliónov za 16 dní či koľko. Tí dvaja, čo to spravili, nejakí chalani, to urobili dvaja a vraj už majú po 11 miliónov obidvaja sledovať. To nie je absolútne do očí bijúce. No, napojte sa. No, tak to ako veľa šťastia, no. Čo, Tento Gučko? bude hľadať. Tento bude hľadať veľa šťastia, že? To vidím. Tak, toto... No tak Veľa nič, šťastia. tuto mi to sedí. Toto... Čo ti jebe? To čo ako mám spraviť? Pozri sa. Otočíš sa, kokot? Ja sa chcem dať k tej stoličke a nejde to. K tomu operadielku sa chcem dať. To je pičovina. Mraky, kurva! Možno. Ale dáva. Krevná schovka musím uznať. Niekedy je pod lampou najväčšia tma, Greta, tak sa to hovorí. Chápeš? V Egypte je po piči, som sa tam s nejakým černoškom, čo sa stará o bazén, hádzal do bazénov, keď už som sa nemohol kúpať. Ja tak ty si černoškov hádzal do bazénov, keď ty si sa nemohol kúpať. Prečo si sa nemohol kúpať, ty blázon? A prečo si robil černoškom zle? Hlavne nenapadne, hej, dobre to je, nie? To je také, že možno si to nevšimne. To ma nenájde. Čo deje? Kokot, ale to sú ako ťažké mapy. To je dobrý, tuto je ten dobrý mod, ten Infection. Ďakujem za blerb, Starky, ale nie, nemyklo ma. Ďakujem. Tu je strašne veľa detailov v tejto mape. To je ťažoba. Maťo, niekedy som si myslel, že máš aj talent na niektoré hry, ale môžem povedať, že na túto nemáš. Bro, a veď ma našli. Veď ma našli. Pozri, čak mne to ide celkom. Melóniky, citróniky, mrkvičky, jablčka, jahôdky, čerešne. Hej, kurva. Tvári sa, že som zodpovedný. Ja som sa posral. To čo bolo? To čo oslepli? To ma musel nechávať, že? Veď to musíš vidieť, že tu kurva niekto sedí. Sú farboslepí, jedne, že by som zrovna narazil na dvoch ľudí, ktorí sú farboslepí. A že také šťastie som vychytal. Tu je miliarda miest, kde sa môžete jebnúť. Diana desí. Odjebte Diu. Niekto to tuším holil a oni aj dostali, kade tady dneska aj, vieš, úpali pičoviny. Keď som ich to dneska čítal, keď som zapol stream, skoro ma jeblo kamaráde. A plus je sobota, vieš, popíjajú a tak.
piče, to už na 50 sekúnd a nikoho ste nenašli? Aha, tak ja kúkam tvoj stream a ja som už mŕtvý? Ty si kokot. Dobrý večer. Kde sa túlaš? Čau. Na vypičenom o druhej zraze zo základnej po 12 rokoch. Vyjebal si nejakú spolužiačku? Na zraze? No a Čo som čo mal? ty kokot? A kde ho máš jebať ako keď nie na zraze? Mal si tam pekné baby? Poznal by si ich? Po Ako... tých 40 rokoch? Však každý tam má deti, nie už. Jedna... Moji by bola spolužiaci už tak majú 100 po dve kg. deti. O! Bola Mašina. taká, že ty si ten Kevin od Maťka? Ja vedel som, že robím moda debilovi. To je kokot! No tak to preto si nejebal, ty idiot, chápeš? Ježiš, takto ti ušla jebačka. By tam tangáčiky po tebe strieľali normálne ako gumpuškou. Že... No, ale to je pravda, však od Martina mi stačilo jedno pozdravenie cez telefón a už to bolo. No, ja som svedkom. Gucci mi zavolal a ona mu asi nevedela, že mi robí móda, tak som volal s nejakou babou o 2 ráno a Gučko ne. To je krása, vidíš? Tučné baby dobre fajčia, to jak vieš. Nie, nehovor mi! Toto sme takisto riešili. Vieš prečo? Prečo? Lebo oni nevedia, že kedy sa najbližšie dostanú ku kokotu. Aha, tak u nás to tak si proste to- užíva, že? no, Ja keby tak to sa bolo... vyšanti. Ja keby to bolo... Ja som to už počul, Gucci, toto som fakt počul tento názor. Už som to počul a hovoril mi to jeden chalanisko, že on jebáva len tučné baby, lebo že ona si to tak váži, lebo že ona už nevie, či bude ešte niekedy jebať, tak ona ide jak dračica, hovorím, no dobré, a dosť. To bolo, Dia, to bolo tak lacné, až mi normálne nevoľno ostalo. No. Ty debilko. No to si mal ty, Gučino, jaj. Som na tebe závislý. Iba ty máš čo... Všetkých vás tu vykinožím. Si raz aspoň vyhral. Kevo, ja furt vyhrávam, však to sa nedá CSko koľkokrát si prejebal? Vieš čo, 2 výhry a 1 prehra. S Redom som prejebal, 2 som išiel solo, vyhral som. Takže... No, chýbal Tak si. nuda. Hej. Martin, čo tam kúkaš hore? Ty kokotko, kde si? Standard. 80% majú decko. Fuj. No ja, ty si jebnutý, a čakaj, no. Prečo ma opúšťaš? U mňa... Fakt som ťa opustil! Fakt som ťa... Fakt som ťa Jebe ti, opustil, ty kde to kokot, bolo? tebe čo stiahli volek do tej hry. Mne, ja ich tu trieskam ich tu, že? Cheater. Maťo, Ja to tu píkujem AD poza rohy. Aha, sem sa nedá skočiť do tmy. Čakaj. A 1,5 hodine musel odísť, lebo išla kojiť. Čo ti jebe? Mal si ju najebať. Mal si ju najebať a decko by ono, by sa nacápalo, ty kokot z cecku. Bolo ale jeden, tam bol taký docela chytrý. Áno. Po roku, Áno. čo spravil inžiniera s červeným Martin, diplomom, Áno, áno. To je čo? tak sa... No, že mal samé jedničky, Áno. že všetko mal. Tak sa rozhodol, že ide si ešte spraviť dokrát. Takže 27 ešte študuje Čo zas. ti jebe? To je No. strašne ale veľa, ty kokos, vieš, času v To škole. není veľa, ale čo máš z toho životu? No však, ako, ešte jednu tú školu, keď má OK, ale niekto má 3 školy, ty Čo blázen. 5 rokov plus 2 roky študuje ty kokot? Preč. Preč, Martin. Iď preč, jebe ti, ty si kdo, kámo, ty si... Aj ty, Dianka, choď preč. Dia, pomôž mi rýchlo. On si to nerobí piču, isto to není. On to isto není schovaný. Jebe ti, kámo. Maťo, Neverím, že si tu schovaný. Čo tam si na strope? Jebe ti. No vôbec.
Tu nemôžeš, počkaj, môžeš tu byť, v týchto kvetinkách môžeš byť ty mŕtkoš. Pekné rostlinky, čo? Hej, ty mŕtka. Zelené. Ty isto budeš tu, nebudeš tu? Tie rastliny sú nezlý nápad. Není tam? Aha, tu je ty kokos, aha. No jasné! Ty kokos, ale dosť dobre, bro. Sičáci. Maťo, Sičáci. hore. Idem hore. Idem hore, počkajte ma. Budí. Kde je zas ten kokot vyjebaný? Poviete mi, kde to zas uložil? Maťo. Fuck. No tuto keby si sám, tak to je piči. Patrik, ahoj, Gono. Ste ho jak nenašli, šadá. Vy ste slepci. To vôbec neviem, kde je. Maťo, ty si slepý. Kámo, ty máš podobný hlas jak Evriš, už len píš. To je super, že nová mapa, ja musím vidieť na tej. No, to je super, to mám rád. Toto ale není nejaké, čo ja viem, toto podľa mňa vystrieľaš dosť. Ale mňa samozrejme nie, lebo už mám taký spot, že si piči. Tak to, na toto som zvedavý, jak toto zamaskuješ. Kevo nemá šancu ma nájsť za mňa. No uvidíme. Fúha, to bolo maskovanie ako Myslím, kot. že nie. Čo ja viem, no uvidíme, nebudem to nejako hrotiť už, nechám to tu. Nechám to tu. Utíkam spať pomaly. Gana, Mišo, a chodíš aj rýchlo spať, či len pomaly? Ahoj. Počkaj, ja som extrémne jednoduchý, že ma to teraz zasmialo. A ja som jednoduchý ako ja si to veľakrát všímam, ale mám piče, tak čo? Hlavne sme zdraví, ne? Ty si jeblý. Nemôžem dýchať, nezaspím. Dýchať s mäkkými, ti kokot. Á, Mišo, mizni. Á, čau. Sprav ten faktor, nech môžeme spolu zahrať, ty blbeček. Veď sa maskuj, ale veď ja už som vyblázny. V živote ma nikto nenájde. Jaj. Podľa mňa to vyhrám. Všeľo. No ty koky. Že žiješ? Áno, ale nechcem. Kokot. Tu ma nenájdu. Jaká tragédia, Filip? No, pozrieme sa na Gučka, čo? Jak to pôjde. Ja som sa chcel dať do tej zelenej, tam, kde si, že tam sa schoval. Ešte, že som tam nešiel, ty kokot, aha. Že by som bol v pejči. Tam som sa chcel presne zažuť. A prvé, čo ťa napadlo, si išiel tam, chvala Bohu. Mám 4 body, mám 4 body. 4. Ha, ja vás nebudem hľadať a prejebete aj tak.
Dobre, budem späť, že to nie je ťažká mapa. Ja som sa vôbec po tej mape neprešiel, ja som sa tam hneď drbol. Kokot. No Ja práve som to sa tam- chcem povedať, že to je jak kurva veľká Ja mapa. som sa tam hneď drbol hore. Idem hore. Už teraz neviem, ako sa vrátiť naspäť na spawn. No. Musíš rýchlo niekoho zabiť, aby išiel hľadať s tebou. To bol kde? Fko, čakal som od teba viac! No tak ako zrovna na stôl si láhnuť nemusel. No, čakal som od teba viac. Aspoň pod stôl. Bolo, stalo sa ti niekedy, že ťa pokúsal marvec na cecine? Nie, bro. Na cecinu som ako nemal pokus kusnutia od mravčeka, ale mal som 2 pijakov, to je kliešť, na cecine, na vajcach, jeden deň. Mal som asi, no ja neviem, málo, mamina mi to vyťahovala, čo ja viem, koľko som mohol mať, malinko rokov, 27, robím si srandu asi 6, 7, 8, neviem vôbec. To ináč aj vám hovorili, že to nemôžete len tak ho nevybrať. No jasné, že tam nemáš ho točiť a tak, lebo to sa môže vypustiť čosi, alebo ti tam môže ustať hlava a to je veľmi zlé. Ja som to mal raz ako malý, tak mne to tatko, že Na ho vajcach? utopil v nejakom oleji. No a že to nie je dobré, že To vajíš. som mal až keď som bol Že starší, vraj to nie je ale... dobré, že No. hen tak ho tam topiť. Tak potom som začal robiť také veci, že normálne som to chytil a vytrhal to do piče. Podľa mňa je to pohode, nie, že to vytrhneš, hlavne aby tam neustala hlava. A keby alebo si mu čo dal si- napríklad, že counterplay nejaký, že sa najebeš, že ho opiješ. No ty kokot. Alpou väčšinou, som to väčšinou nechal tak, že som dal na ňo Alpu, nechal som ho tam asi 20 sekúnd a mamina mi to vyškubla. Anonym donul Anonym, nútka tatko 2 to robil eurá. tak, že Ahoj iba táto, točil prvé čo som prstom jeden okolo, so než ako šubou, by ho ale vyšroboval netreba, aby ty vedeli, kokot keďže vonka. ma tu poznajú blízky. Nemám kde, tak som zase tú poslednú dobu mám pocit, že strácam sám seba, po rokoch sa veci dali do poriadku, ale ja mám počuť, že mi uniká okolitý svet a myslím na ktiny. Čo to znamená, Anonym? Ďakujem za 2, Bráško, musíš mi vysvetliť, čo znamená, že máš pocit, že strácaš sám seba. Ako to? Čo? Čo sa deje v tvojom živote, keď máš pocit, že strácaš sám seba? Čo to je? Anonym, ďakujem. Že mi uniká okolitý svet a myslím na kokotiny? Nemyslím na kokotiny, bro, život je fakt, že super. Obzri sa okolo seba, že máš svojich blízkych kamarátov a tak. Povedz mi k tomu viac, aby som na to mohol nejako zareagovať a neviem, možno ti nejako poradiť, alebo tak. Kedy budem volať kurvám na sabatón, chalani, 8.7 začína sabatón. Útorok idem na dovolenku ráno, prídem 7.7. a 8.7. odštartujeme sabatón. Pôjdeme potom niekam večer do Trenčína si sadnúť, môžeme dať vodnú, tú dýmku, či čo to tam je. Dáme tam 1, 2, 3 poháriky a potom vám zatancujem Ricarda. Ale do piče, prídem z dovolenky a čo si myslíš, že tam budem chudnúť? Ty kokočak, tam je furt jedlo. Tam prídem s takýmto pupkom, ale čo už. Čo už, dám vám Ricarda aj s pupkom. Už vám to slúbujem dlho. Takže dáme Ricardo sa 8-7. Dúfam, že tu bude tak 6 ľudí. Budem to tancovať tak o 4 ráno, keď budete všetci spať. A hneď vymažem záznam. Míňo, čau. Tu ťa ešte nenašli? Čo si blázen, kámo? Veď ja som úplne fenomenálne schovaný. Rozumieš, že ma nenajdu? Ja tu budem, neboj sa nič. Do očí bijúce? To len preto, lebo si videl, kde sa schovávam, chápeš? Podľa mňa to nie je absolútne do očí bijúce. Tu prehliadneš. Si všímaš detaily inde niekde? Dobre, fakt spravím merch, šiapky a budete to nosiť a budete v tom niektorí aj spávať, lebo vy máte na 100%. Jak ty kundus! Hej, B, ty si ma zabil 3-krát po sebe, není to akože kokotno? Ty sralo. Chápete, že normálne 5 sekúnd? 5 sekúnd a zabil ma? 5 sekúnd dokonca a zabil ma? Oni sa tu strieľali, tak sa robí. Keď sa pozriem na stream, nebudem dávať z seba, nechám to vždycky, že sa schovám a dám Huntera, vieš? Už to urobím tak. Tak sa namaluj cez full webku a prepni sa na iného. Kde konkrétne v Trenčine sa ťa dá zastihnúť na fotku mačom? Bro, v reštike alebo vo fitku? Koľko platí za Nightbullo? Teda platil si za to 1000 lomeno 300? Ty kokoskevo, ja fakt neviem. Klamal by som.
Anonym donútkal 2 eurá. No mám milujúci priateľku rodičov kamosov až tak nie, ale to Ježiš. nechýba až tak, len mám pocit, že pomaly 30 a poriadne nič nemám, aj keď mám všetko, len mám pocit, že nie som sám sebou, sa to neviem ani opísať, len mi jebe v hlave milión myšlienok a neviem to opísať. No piči, jak to, že to nevieš opísať, bro, tak mi to opíš, nech ti môžem na to niečo povedať. Počúvaj, máš skoro 30 a si zdravý, chápeš? Máš rodinu, máš kamarátov, jak môžeš povedať, že nemáš nič? Čo? Ty laf. Váž si toto, kam, vieš, koľko ľudí to nemá a chcelo by to mať, váž si to. To není, chcel som povedať, že váž si maličkosti, bro, ale toto má ďaleko od maličkosti, že si zdravý, chápeš? Vieš, Anonym, ďakujem za 2. Chceš si zavolať niekedy? Akože po streame, keď budem venčiť psa, na Instagrame napíš, dobre, kto si, nebo ja nebudem nikomu nič ukazovať. Ale mohol by som sa schovať niekam už konečne. Piči tam. To je akože celá mapa Inferna, hej? Tak to držím palce hľadačovi. Vy sa viete aj tak doškvrniť, to jak robíte? Asi to bude lepšie takto, nie? Ticho, tam ťa isto nenajdu, no. Isto ma nenajdu, že? Ja si, že ma nenajdu. Si myslíš? Hej, hej. Nemajú nárok ma nájsť. Pozri sa. Ešte albínska lieň. Tam budeš tak mať tak 30 bodov, tam budem mať body len keď niekto pôjde, vieš, cez banán. Koľko mal Starky? Nevidel som koľko mal. Ja som mal 35 bodov, takže to je hotovo. Starky mal 9. Starky mal 9. Starky prohrál. Pošli love, ne? Diana 815, to kde je tá rošťanda schovaná? To kde je ako? To sa kam pichla? Diana už 800 bodov úlet, Matúš tomu ver, to kde sa jebla? Anonym donútkal 2 eurá. Ja si to vážim, len mi proste niečo chýba a neviem čo. Stále mi hovorí nejaký hlas v hlave, že potrebujem niečo zmeniť, ja neviem, jebe mi zo všetkého, stále si nahováram, že mi niečo je, aj keď som sa dostal zo sraciek, tak neviem normálne fungovať a ako človek. Kámo, to je divné, to fakt neviem, čo by som ti mohol poradiť, lebo s týmto som sa fakt ešte nestretol. Anonym. Fakt neviem, bráško. Rob to, čo ťa baví. Tráv čas s ľuďmi, ktorých máš rád. Je dôležité robiť v živote to, čo ťa baví. To je enormne dôležitá vec, lebo to ťa naplňa a potom si šťastný, úplne inak to vnímaš, všetko. Cvičíš? Moja rada pre teba je, že začni cvičiť, jak necvičíš. Fakt, je to extrémne super vec aj na hlavu, kámo. Uvidíš ten pocit po fitku. Je, to hlavne aj, normálne vieš, to je úplne psychohygiena, kokot. Robiť toľko nejaký šport, nemusíš rovna cvičiť, chod si, neviem, zabehať alebo tak, vieš, na bicykel. S kamarátmi zahrať futbal, je to popičovka. A prestať scrollovať. A tak má 30, pozor, nemusí zrovna scrollovať, vieš, keď už nechodí do školy alebo tak. Máte veď Starky už dal sub, nie? Už to tu písalo, sa mi zdá. Nevidím to tu, bro. Nie. Ja nemám ešte ani bod. Čo vám preplo? Nulka takzvané. No, Boh vie prečo, lebo som sa tu zatrpal. Dal už, chalani, fakt som to... Sub som poslal dneska, to už jebem, aj zajtra ide. Jop, OK, bro. Starky už dal sub, sorry, mne to neukazovalo. Mne to tu neukázalo naozaj, ďakujem Starky. Čo sa hrá? Volá sa to, že... No, Chameleoni. Mecha Chameleons. Teraz je zrovna mapa na CS-ko, ale... To prečo nemám ani bod? Ťahajte sa na mňa kúkať a nezabíjajte ma, OK? Ťahajte sa na mňa kúkať a nezabíjajte ma. Ja nemám ani bod. Ale ešte žijem.
Pred 4 minútami tu kód ti dal. Áno, ok. Starky, sorry, ja to tu fakt nevidím, ja ti to ukážem kľudne, že mi to tu neukazuje. Phantom 153. Úlet, že takáto hra sa predala 10 miliónov za 16 dní či koľko. Dakon som čítal, že tí dvaja, čo to spravili, nejakí chalani, to urobili dvaja a vraj už majú po 11 miliónov obidvaja z toho. 11 mega a 11 mega v čistom. S daňami, so všetkým. Moc pekné, ja som za, keď sa aj Však oni sú druhý najlepší hneď Niekto po, ma našiel, kurva. jak sa volá, po Niekto tej drogovej hre, čo sme hrali. Hej? Mhm. Neviem, kto ma On našiel. mal neviem, či nie, že 15 000 kópií, ale bol solo. On človek, čo to Solo. vytváral. Schedule 1, to myslím. Čo ti jebe? Tento akože, jak sa schovala. To jak sa hen tak pobodkoval, ti jebe 200 IQ, kámo, moc pekné. Minecraft som si mal dať, to som úplne dojebal. Chápete, že som si dal normálne okrúhlu postavičku? Haló. To som pekný kokot, že som si dal okrúhlu postavičku do Minecraftu pre Ježišové rany. To ma isto nenajdu. Haló. Isto nie. Haló. Haló. Isto nie. Určite ma to nenajdu. No nič, budem hľadať. To piča. Standard už dávno má time, ty dement. Ja som to dojebal tým, že som si nedal kockatú postavu, je tu aj kockatá postava. Zabudol som, že proste ideme Minecraft, mal som si dať kockatú postavu, to by mi veľmi pomohlo a toto nájdu takúto hviezdičku jemnutú. Okrúhlu. Čepeš. Tu sa aj neskrývaj, nevadí. Bageta 0. Ej, bagetka. Bagetka to je 5 minút. Koľko by si dal 10 z tejto hre? Dal by som jej kľudne 10, čak je to sranda. Keď tu hrám s vami, je to zabavné. Rolík z Paštíkov, dík za follow. Niky P, ďakujem za follow. Burzion, ďakujem za follow. A Myšiatko, ďakujem za follow. A ja som myšiatko. No ty si tak, ona. Kokuliatko. Kokuliatko. Kladaň, no poj. Si dlho nebol online, Kevin, čo sa musíš vyšantiť teraz? Keby musíš, za koľko eur by si vyfajčil Kevina? Ajo, nemusím. Názor, že Fetka Red si dal Mad Honey, a ja by som si dal Mad Honey. Nemám. Nikdy som to nemal, ale Rick to mal vraj. Že to trvá tak 5 minút. To nemôže byť ťažké tuto niekoho nájsť, nie? Čo to robí? Neviem, nemal som to nikdy. Erik to mal. Ale Maťo, mal som večer o 8 letieť do Švédska. Výnimočne sme s otcom všetko stíhali. Batožím na čekované pohode, čakáme hodinu pred odletom na gate a ocino má taký fígel, že ísť posledný do lietadla a sadnúť si, kde je voľné a leteli sme z Krakova, aby sme ušetrili. A tam je také... Je také malé letisko, že aj keď sa jedno celé lietadlo nalodí, lietadla sa nalodí, tak si nevieš, že by ubudlo ľudí, takže my tam sedíme, že máme pohodu a keď sa po hodine postavíme, že však naše lietadlo letí, tak nás nepustili do lietadla, že gate je close. Čo? Fú, bro, čo ti môžem odporučiť, vypij aspoň 2 litre vody teraz, šup. A chod sa prejsť so psíkom.
Neviem, vôbec som nepochopil, ale som rád, že ak ste leteli desi na dovolenku a užívajte Švédsko. Tam som nebol nikdy. No, crazy sobotka, opäť. Už chodíte Ďakujeme. koľko hodín? 10, aha, po 11. No, už sa vracate domov z barov, je mi to jasné. Škoda, ktorý, že to cítiť. Kokot, pekne slabá doba, akože. O 10:30 chodiť z barov domov, tak to je pekné dno. Keď vieš, keď o 7 už je na Za mojich časov, ty kokot, mi ešte nastupovala druhá exáza. Ty kokot. Dobre, berem späť, že to nie je ťažké to niekoho nájsť, ešte som nikoho nenašiel. Ty jebe, a to je veľká mapa, ale. Tak tvoj bankovný účet. To teda vôbec. Nechod sem. Nechoď sem, Tak firemný, no. nechoď sem, Bojím sa teda. poď sama. Nehovorte. What the fuck? To je čo? Takže letím zajtra o 6 ráno z Viedne, stihnem sa akorát tak vysrať a ušetril som kokot. Nevadí bro, hlavne prajem šťastný let. Ušetril som kokot. Táto mapa je blbá. Haló. Ty jebe, kde môžu byť? Prečo padáš? Ty kokotko. Ty kokútek, ja ti dám nepadaj, počkaj. Ste tu poprichytávaní normálne na stene. Žuvačky. Nepadaj, nepadaj. Ty si slepý, jak Kámo, ja patro. fakt neviem, kde si v piči. A sereš ma. Som už aj našiel. Kúkal sa priamo na mňa. Fakt? Ty jebe? Čiže vidíte ho? Áno, úplne na mňa. Neverím. Čo proste... Kámo, 200 vetrtlo, že aby som ťa normálne vyštícoval. To je fakt dosť dobré. Ti jebe, vy ste ho tu všimli si? Ja nie. Tommy Goodnight, to som si fakt nevšimol, kámo, ty si sa jak zamaskoval, dobre, jebe ti? Dobre, dobre. No, Greta, ty si to nevidela isto. Prestaň. Haló. Haló. Tu nás nájdu hneď, jak tu sa nemáš kde moc schovať, kamaráde. Haló. Maťo, ale teraz sa naozaj schovaj tak, aby sme boli v piči. OK, chalani, som schovaný tak, že budete v piči. OK. Som proste schovaný tak, že budete v piči. No budete v piči. No proste, kto ma teraz nájde, tak je to normálne boh. VH. To som teraz. No to budete v piči. To není podvádzanie, to je šikovnosť. Chápeš? Nemiel si podvádzanie so šikovnosťou. Ste piči. House by bolo, keby ťa prvého našli. Kevin, jak? Nechcem byť zle, ale to je tak zle spravená mapa, že není šanca ho nájsť. Po 15 rokoch Twitchky dokopy mám prvýkrát darovaný sub. Magnif, hej, giftol ti sub Alexik. Že šikovný Mačo 226, áno, Európan Popsoby, to by serus. No vy ste mimo chlapí. Fakt mi je vás ľúto. To nemáš ako... Nenájdete ma, že nikdy. No. Nikdy ma nenájdete. Martin? Áno, Guš? Ja ty ma nevieš vidieť, no.
Je možné, že aj niekoho iného nenájde. Ono je dosť možné, že mňa ani netrafia vlastne. Mňa tiež netrafia, mňa nemajú jak trafiť. Vidíš, už viacerí kričia, lebo oni tiež na to prišli, že táto mapa je piči. Toto je riadna bugnutá mapa. Je to bugnuté, no, nevadí, užite si to. Pove! To sa... Ty máš dosť zasledujúcich jak na YouTube, to je... záleží na hre, čo hrám. Ide sa Toto je zábavná kokotinka, no, toto baví aj mňa. A ja idem pískať. Skoro kokot vyjebaný. To bolo fakt tesné, bro. Dobre, je to bugnuté. Je to bugnuté. Strelil do mňa a nič. Mám sa pohnúť? Počkaj. Čo robíš? To jak? Tak to je skurviak. Bože, že ja som... Však nikdy ma nenajdu. Že ja som si otvoril tú jeblú piču moju, čo mám na hlave. Boha je jeho, že ja som nedržal písk. Martin, ja ti poviem, poď doprava, za tebou. Hashtag! Martin, No. odhod sa. Choď tým hríbom. Hashtag! Choď k tým hríbom. Líby. To je kokot. Aha, on ťa našiel tiež. Lebo je... Ale pozri ak. Lebo... Kokotkovia, dobre, dobre. A tu môže byť na strome aj chlapec. Alebo niekde pri strome. Nenájdem ma, bohužiaľ. Bugnutý som. No. Textúre. A ja som bol bugnutý v textúre, našli ma, takže ako... Nedá sa mi postaviť. Nedá sa mi postaviť! Už. Dobre, sám. Už. Musíš teraz To je zase tak do piči, lebo nechávame one, Dubniča vybrať. Nevidel som tu mapu, ale tak bola to ona, no. Bugnutá bugnica. Kde sa zasekol? A kde si? tejto postavičke. Postavičky sa zasekol. Kde? V jaké postavičky zasekol? To prečo ja som mal 2 životy? Ty jebe, divaj sa, že som sa jebol a som sa tu bugol. Tiež. Dobre, nedá mi sa mi výjsť. Nedá sa mi výjsť! Tam som bol. To je bugnutá svinia. Nemôžem sa tu ani postaviť. Not enough space. No poď. Pozri sa. Burgyňa. Maťo, Serus, ty si začal sypať, nebo proste tak obrovský. Bro, není som absolútne obrovský. Celý život vyzerám takto, jak chudáčik. Obrovský kokot. Presne tak. Akože nemám, len som obrovský kokot. Čo, mám 94 kg, kámo. Mal som 108. Takže len jeden ostal, kladaň, kokotko on sa si bugol a divaj, všetci okolo nebeháme. To ma fakt zaujíma, kde sa ten kladaň bugol. Keď má 4000 bodov, to musí niekde v tejto postavičke alebo kde bol. Kde? Aha. No jasne, on bol tu, kde som bol aj ja, len mňa našiel hneď, lebo som vypiskoval. Dia pre Boha. Dia vypla monitor a dúfala, že nevidí ona, tak nevidí ani vy. Dia pichla hlavu do oného, do piesku, jak pštros. A čakala, že kokot nevidí a oni mňa, presne, nevidím ani, teda nevidí. Sa smeješ ty retard.
Čo ti je? Počujete to? Mu jebe, jak mu jebe? Ja by som za toto chcel zamaskovať. OK. To nemôže byť. To nemôže byť, idem na to. Inak pohode. Dobrý tým, nie? Adekery moje v lolku. Je tu hvízda. Viem čo spravím, mám plán. Dobre. Nie je to až tak dobrý plán, jak som si myslel, ale čo už sa dá robiť. No. To je isto lepšie, než tá stena je bola. Prasačia. No, nech sa páči. Ukážte sa. Jebo z lesa, čau! Máš v rukách talent, ktorý sa nedá naučiť, len rozvíjať. Ide ti to. Filip, ešte chvíľku ma chvál a dám ti one. Filip, chod sa napiť, lebo máš ešte úplne chvíľku ma chvál a dám ti sap. Jebnutý Talian asi nie, bro. Hrám to so skalami skôr, takže oni nekúkajú. A hlavne oni sa schovávajú, vieš. Kým sa ja schovám, oni sa tiež schovávajú. A potom to dám tak, že nespektujem seba, ale spektujem vždycky tých zabijákov. Vyzeráš na 20. Annie? Počkaj, keď vyhrám s niekým cicinu o sap, alebo teda prehrám, tak ti kýfnem sap. Annie, budeš prvý. Aj ty sa napí. Dobrá mapa, ale je tu dosť detailov rôznych, sa tu môžeme hoci kde piknúť. A akože ja nemám ani bod. Aha, mám 45, dobre, skôr jak vek. Let's go. No ale snažte sa. Nemáš kúty, Stelko, ty máš sap. Dal by som si piňa koládu, strašne by som si dal piňa koládu, ty kokot, asi niekam pôjdem na piňu. Som na jednu. Ale neviem kde. Chod do piči kukutky na peňáze. Palacinka, ahoj. Urob si. Maximálne seba môže urobiť, ani že piňa To koládu. už som stihol. Ale ešte deň nekončí. No poďme! Hledejte! Aj Dia žije? To zas bude si v tráve vykotená. Kokot, hento je fakt dobrá. Skríša, nehovorte, že nie. Tu som sa tam úplne náhodne dostal, zasekol, zašprajcol. To 9 sú piči. Ja trčím ale trochu. Ty mrtka! Čo ti jebe, kto ma našiel? Trtloš. Trtloš, ty sviňoš. OK, no. Snažil som sa. Bol si 6. Čo sa stalo? Neviem, mal som byť prvý. Zajtra varíš, Tuko? Chcel by som aj hrať, že by som to dal o 4, alebo tak, ale ja už predtým si nakúpim.
A okolo 8 by sme mohli zrobiť tú Snickers tortu, zajebem celú kuchyňu, len to musím upratať, ale však pohoda. No, chcem to po tretíkrát ísť Kevo spraviť. Ale bolo... Ale nechám ho Vieš, že tam stuhnúť, Kevo, nechám ho stuhnúť. No, dobre. Spravím ho a normálne to drbnem do chladničky a necháme ho stuhnúť, až v pondelok to otvorím tú chladničku. Rinka, serus! Do 10 sekúnd ťa nájdu, ale. Tu sa nikto nebude kúkať, chápeš? Sa to nikto nebude kúkať, len stream sniper nejaký. Keď pôjdeš do Amergly, tak naspäť pôjdeš vlakom. Ale kokos, nepôjdem do vlakom. Na Amergly šiel by som normálne vlakom. Tam aj naspäť. Sadnem do kupečka a pohoda. Dám, zgučím jeden rum, nejaké jedlo dobré, aj so sporom. Dobre, tak 16 rumov gučí. Chalani, oni normálne toľko toho vyjebali, že asi v Ružomberku už nemali normálne jablkovicu, či čo si to tam pili, či slivovicu, tak už pili niečo iné. Mňa sa pýtaš? Ja si ani nepamätám, čo si to pili, čo ti jebe, to bolo... No 270 som platil účet. Ale cením, že Za to bolo alkohol. akože dosť odvážne. Aj z môjho hľadiska, ty kokot, že ja som viac menej, že 30 hodín predtým, že nejedol ani Čo absolútne ti nič. jebe. 270. Ale ako sorry, na druhej Keď mám behať, strane, chodíme, jasné. na druhej strane tie párky, čo tam boli, že boli 2 párky a 15 kusov chleba, What? to je také slovenské, no. Ua, kladaň, ua. No kde je vašich 15 sekúnd? Ua. 15 sekúnd. Ua. Dobre, odjebal. To jak? To jak ťa tam našiel Guč, čo ti jebe? Cheaterko. Blázen. My sme boli na tom istom mieste. Ty kokot, ale tedy tu upratuje ten kladaň. Kladaň ich tu celkom rieši. Ty si špinavec, staro. Ty kundibát, ale mám 1159 bodov. Aha! Kde je zas tá Diana šuchnutá? Pod autom do piči. Kamo, sem keby sa jebneš, tu, takto, a tu sa počúvaj, toto je dobrá mapa, tu už viem, kde budem. Kde sa fúkla tá dia? To je veľa nápisov, pičovín. To fakt? Tam bola? Ti jebe to, jak si zameral. No vôbec, netuším. Dia Profik, mal by si zaučiť. Greta. V trávičke som bola. Ty si bola v trávičke? Si máš rád trávičku, inak ja som sa taký, jak sa tam kúkam. Si vždy v trávičke. Rinka asi 2.5. Bolo keď streamujem, tak neresujem do piči, vieš? Jaký máš luk, Rinka? To je ako. Hej, takto? Piču si som Kokot nerobíš? je tam střílí jak hrušky. Kevin? Střílí jak hrušky. A to už Ty bolo, si ne? Čech, vieš mi akože čeknúť tú správu, či je gramaticky správne napísaná? Kto to písal? King 14. Nejaký tvoj druhý účet asi. Stříly je mekej a hrušky je tvrdé.
Pokiaľ si dobre Ja pamätám. niekedy mám Antiku. chuť na beh, tak idem bro, nemám to takto rozdelené. Fitko máme tak 5-6 krát do týždňa, ale beh nemám akože rozdelený, že idem pondelok v stredu. Jaký mám chuť šéfe, tak idem buď na schody, alebo tak, vieš, keď prasa ešte spí napríklad ráno, mu napíšem, či ideme behať alebo čo, alebo s Jarom chodím schody väčšinou, vieš. Jozef, ďakujem, zadarovali sa prény, ďakujem bro. Zajtra vás čaká Vidíš? enormne kulinárske dobrodružstvo, zajtra vás čaká enormne kulinárske Možno zase dobrodružstvo. keď pôjdeš na schody, tak chce one. Jak sa to volá? Možno postihne nový najlepší klip za tvoju kariéru. S tým oným. Podľa mňa najlepší S tou klip, Fetkou. najlepší klip bol... Hej, Fetko! Fetka bola fajn, že vrak vyjebaný, to mi bolo fakt z neho zle. Ale dobrý, fakt jeden z najlepších klipov, jak nie najlepší, bol s tým bezdomovcom. Dobrý večer, pán Vezdovoj, za vás vás Čo si mu vyfajčí. zobral nové? Čo som mu zobral tých 20 eur, akože čo to hneď ste spravili, ja som mu dával pod ruku 20 eur a hneď ste spravili z toho, že mu ich pod ruky vyťahujem, to bol extrém, to bolo, čo ti jebe. To bol extrém, fakt, to bylo po piči, to bolo úplne piči, fakt, to bol taký timing, to bol jeden z najlepších, jak nie najlepší klip, fakt, to bolo piči. Ale samozrejme, že aj Pikožrut bol dobrý, Pikožrut bol tiež fajn, na Sabatone sa toho stane veľa, lebo budeme robiť veľa aerialov, takže nebojte nič. Haha, ja som sa posral, To už vieme, dvakrát. A, ne, Ďučíko. Ďakujem za hru, zajtra môžeme pokračovať. Ahojte.